Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítal na 17. zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Valaská. Dnes budeme rokovať podľa nasledujúceho programu. Po prvé otvorenie, po druhé schválenie programu rokovania, po tretie určenie zapisovateľa zápisnice, overovateľov zápisnice, voľba návrhovej komisie a volebnej komisie, po štvrté voľba hlavného kontrolóra obce Valaská, po piaté majetkové záležitosti. Tie sa skladajú z dvoch bodov, 5.1. schválenie prenajmu nebytového priestoru námestie 1. mája 459, 5.2. schválenie prenajmu nebytového priestoru školská 448, bod 6 rôzne, bod 7 interpelácie, bod 8 diskusia, bod 9 záver. Má niekto pripomienky k tomuto programu? Pán Bánik, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja mám pozmeňujúci návrh, aby sme vypustili bod programu rokovania 5.2. Dávam hlasovať za tento pozmeňujúci návrh. Kto je za, nech zdvihne ruku. Čiže 11 je za. 0 proti, 0 sa zdržalo. Pozmeňujúci návrh bol prijatý. Takže teraz dávam hlasovať za program s tým, že sa vypustí bod 5.2. Kto je za takýto program, nech zdvihne ruku. 11 je za, 0 proti, 0 sa zdržalo. Uznesenie bolo prijaté, ďakujem. Nasleduje bod číslo 3, určenie zapisovateľa, overovateľov a voľba návrhovej a volebnej komisie. Za zapisovateľa zápisnice určujem prednostu pána magistra Romana Hadžegu, za overovateľov zápisnice pani Dobrotovú a pani Pastyrovú, do návrhovej komisie navrhujem za predsedu pána Dundoviča a za členov pána Blahúta a pani Pacerovú. A do volebnej komisie pre uskutočenie voľby hlavného kontrolóra navrhujem predsedu inžiniera Petra Bánika a členov Jozefa Hucíka a doktorku Zuzanu Kúdelkovú. Má niekto nejaký iný návrh k týmto komisiám? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, kto je za zloženie takýchto komisí, nech zdvihne ruku. 11 je za, proti 0, zdržal sa 0. Čiže uznesenie bolo prijaté, to bolo uznesenie číslo 409. Nasleduje bod číslo 4, voľba hlavného kontrolóra obce Valaská. Poprosím prednostu obecného úradu, aby odovzdal volebné materiály predsedovi volebnej komisie. Máme dneska štyroch kandidátov na kontrolóra obce Valaská. Poprosím pána prednostu, aby ich uviedol. Ďakujem za slovo. Prvý kandidát pani Pohančániková, druhý kandidát pani Štulajterová, tretí kandidát pani Tokárová a štvrtý kandidát pán Cíger. Takže odozdávam slovo predsedovi volebnej komisie. Ďakujem. Ďakujem za slovo.
Já bych v krátkosti oboznámil poslancov, vedení obce a prítomných občanov a takisto uchádzačov o postupe pri voľbe hlavného kontrolora v obci Valašská. Máme to podelené do niekoľkých bodov. Je to posúdenie náležitosti podaných prihlášok kandidátov. To sa už uskutočnilo, všetci kandidáti splnili podmienky a prednosta obce prečítal kandidátov. Ďalej, voľba na funkciu hlavného kontrolóra sa vykoná ako priama voľba s tajným hlasovaním. V deň konania volieb na zasadnutí obecného zastupiteľstva bola schválená volebná komisia. Každý poslanec dostane hlasovací lístok, ktorý je opatrený úradnou pečiatkou a s počtom kandidátov, tak ako sme ich prečítali, sú zoradení podľa ABCD. Pred samotným aktom volieb hlavného kontrolóra bude postupná možnosť prezentácie jednotlivých kandidátov. Kandidáti sa môžu prezentovať v časovom limite 5 minút a budú sa prezentovať v abecednom poradí. Po skončení prezentácie kandidátov sa uskutoční prvé kolo volieb hlavného kontrolóra. Každý poslanec obecného zastupiteľstva obdrží hlasovací lístok s menami jednotlivých kandidátov, ktorí budú na hlasovacom lístku označení poradovými číslami v abecednom poradí. Takisto sú tu uvedené aj mená. Každý poslanec sa odoberie za zástenu, kde zakrúžkuje poradové číslo s menom vybraného kandidáta. Lístok vloží do obálky, ktorú odovzdá do pripravenej volebnej urny. Po skončení hlasovania sa volebná komisia odoberie do kancelárie starostu obce, kde vykoná sčítanie hlasov. Za platný hlas sa považuje ten hlasovací lístok, na ktorom bude zakrúžkované len jedno poradové číslo s menom kandidáta. Na zvolenie hlavného kontrolóra v prvom kole je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny všetkých poslancov obecného zastupiteľstva. Po skončení prvého kola hlasovania komisia sčíta všetky odovzdané hlasy. Výsledok hlasovania komisia oznámi obecnému zastupiteľstvu. Ak ani jeden z kandidátov nezíska potrebnú väčšinu hlasov, ešte na tom istom zasadnutí obecného zastupiteľstva sa vykoná druhé kolo volieb, do ktorého postúpia dvaja kandidáti, ktorí získali v prvom kole najväčší počet hlasov. V prípade rovnosti hlasov do druhého kola postupujú všetci kandidáti s najväčším počtom hlasov. Medzi prvým a druhým kolom bude minimálne 15-minútová prestávka, počas ktorej budú pripravené hlasovacie lístky s menami kandidátov, ktorí postúpili do druhého kola volieb. Pre voľby v druhom kole sa primerane použije procesný postup ako v kole prvom. V druhom kole volieb je zvolený ten kandidát, ktorý získal najväčší počet platných hlasov. Pri rovnosti hlasov v druhom kole volieb sa rozhoduje žrebom. Čiže to sú postupy pri voľbe, ktoré budeme vykonávať dneska. Tak ako som čítal, tak doporučujem, aby sa nám postupne kandidáti prezentovali v abecednom poradí, tak ako som to už prečítal. Časový limit je 5 minút. Poprosím pána Cigera, aby sa prezentoval. Môžeš si sadnúť, až chceš. Ešte raz, dobrý deň, volám sa Peter Cíger. Prihlásil som sa na funkciu hlavného kontrolóra aj z toho dôvodu, že viac menej sa zaujíma o prácu v samospráve. Vykonoval som pracovné činnosti, čo sa týka samosprávy. Mám právnické vzdelanie, mám vzdelanie aj technického smeru v odbore stavebníctvo geodézia. V samospráve som vykonával činnosti od roku 2006 do marca 2015. Pôsobil som na pozícii právnik
na oddelení právnom, kde som vykonal činnosti najmä spojené s majetkoprávnym vyporiadaním, zastupovaním mesta pred súdom, v spolupráci so znalcami, exekútormi. Potom som dostal ponuku a začal som pracovať na sekcii fondov Európskej únie v Banskej Bystrici, kde som taktiež zastal pozíciu právnika. Viac menej to pozícia, ktorá bola spojená s poskytovaním európskych fondov. Jednalo sa o sekciu a zámer a životné prostredie, kde viac menej v programe obdobie, ktorý bol 2007-2013, tam viac menej sa už posudzovali udržateľnosti týchto projektov a posudzovanie najmä z tej právnej stránky, následne nové zazmluvňovanie na nové obdobie 2014 až 2020. Nakoľko bolo rozhodnuté, že sekcia a práva sa vzťahuje do Bratislavy, jednu činnosť som z rodinných dôvodov musel ukončiť, takže momentálne som na voľnej nohe. Výkon funkcie hlavnej kontroly asi viac menej predstavujem ako činnosť, ktorú by som sa hlavne chcel zamerať na určitú kooperáciu medzi orgánami obce. Zastávam názor určitej preventívnosti pri vykonaní činnosti hlavnej kontroly a určitú kooperáciu medzi týmito orgánmi, ktorú by malo viesť najmä k tomu, aby sa predchádzali problematiky, alebo sa nejakým spôsobom predchádzal problematikám, ktoré by mohli viesť k spornosti medzi jednotlivými orgánmi obce a najmä, aby to viedlo k naplňaniu tej hospodárnosti, nakladaniu s majetkom obce a k spokojnosti obyvateľov obce. Z tohto dôvodu by som viac menej svoju činnosť v prvom rade zameral na tú preventívnosť a metodické usmerenia. Určitým spôsobom by som sa vyhýbal činnosti, ktoré by viedli k spornosti. Hlavne v tej zásade, že to, čo sa uvarí v kuchyni, aby vlastne ostalo tunak a bol dodržaný ten zákon toho postupu, čo sa týka výkonu činnosti orgánov jednotlivých obcí, respektíve príspevkových rozpočtových organizácií, ktoré vlastne sú viac menej zriadené obcov. To je vlastne viac menej všetko, čo... Ďakujem. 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 Pokiaľ z poslancov má ešte niekto otázky na kandidáta, môžete sa opýtať. Pokiaľ nie, poprosím pána predsedu, aby vyzval druhého kandidáta. Tak ďakujeme pána Cigarovi. Poprosím pani Pohančanikovú, aby sa prezentovala. Prajem príjemný dobrý deň. Som tu znova. Tú svoju prezentáciu asi podstatne skrátim, pretože už viete od minula, čiže poviem len skrátke. Som Mária Pohančaníková, mám ukončený inžinierské štúdium v odbore financie, smer ekonomika a management a bakalárske štúdium v odbore právo, kde som mala aj bakalárskú prácu na analýzu činnosti hlavných kontrolórov a analyzovala som tam činnosť hlavných kontrolórov v obci Hore Hronia. Práci v oblasti verejnej správy sa venujem celý svoj profesionálny život, konkrétne v oblasti samosprávy už viac ako 25 rokov. V oblasti samosprávy som vykonávala funkciu tajomničky regionálneho združenia miest a obcí Hore Hronia. Ďalej som vykonávala funkciu ekonomky obce, finančnej mzdovej účtovničky a správcov daní a poplatkov. Absolvovala som vlastne všetky potrebné školenia, ktoré sa týkajú tejto práce. Prácu hlavnej kontrolórky vykonávam od roku 2008. Toho času som hlavnou kontrolórkou obci Pohronská Polhora, Pohorela a od októbra minulého roku aj malej obce Bravocovo. V oblasti samosprávy som bola tiež poslankyňou obecného zastupiteľstva a vykonávala som funkciu tajomníčky komisie finančnej, takisto predsedníčku sociálno-zdravotnej komisie. Zúčastnila som sa 16 snemov Združenia miest a obcí Slovenska. Toho času som členkou Pohronskej regionálnej sekcie hlavných kontrolórov
a tiež Združenie hlavných kontrolorov Slovenskej republiky, kde sa samozrejme zúčastňujem všetkých potrebných porad a odborných seminárov. Čiže myslím si, že v oblasti kontroly a samosprávy mám bohaté praktické skúsenosti a tiež potrebné teoretické vedomosti. Pri svojej práci hlavnej kontrolórky sa striktne riadím paragrafom 18d zákona o obecnom zriadení, kde sa pod kontrolnou činnosťou rozumie kontrola zákonnosti, účinnosti, hospodárnosti, efektívnosti pri hospodárení a nakladaní s majetkom obce, majetkovými právami obce, s majetkom obce, ktorý bol obci zverený do užívania na základe osobitných predpisov, kontrola plnenia príjmov, čerpania výdavkov, kontrola finančných operácií obce, kontrola vybavovania petícií, sťažnosti, kontrola dodržiavania všeobecne záväzných právnych predpisov, všeobecne záväzných nariadení obce, interných predpisov, kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva a kontrola ďalších úloh, ktoré sú hlavnému kontrolórovi ustanovené na základe osobitných predpisov. Z osobitných predpisov spomeniem len dva zákony, tzv. Antikorupčný zákon, zákon 307 z roku 2014 a ústavný zákon o rozpočtovej zodpovednosti, na základe ktorého sú hlavní kontrolóri povinní sledovať stav a vývoj dlhu obce. Kontrolnej činnosti podliehajú okrem obecného úradu aj všetky rozpočtové organizácie, ktoré má obec zriadenie, čiže samozrejme základná škola, základná umelecká škola, materská škola, školská jedáleň a takisto všetky príspevkové organizácie, ktoré obec zriadila, obchodné spoločnosti, ktoré obec založila a tiež účelové teda osoby, kontrola osôb, ktorým obec poskytla zo svojho rozpočtu účelové dotácie. Pre hlavného kontrola pri svojej práci je najdôležitejší zákon o obecnom zriadení, to je tzv. Hmotnoprávny predpis. Ale pri vykonávaní kontrol sa hlavný kontrolór riadi procesnoprávnym predpisom, a to je zákonom 357 z roku 2015, ktorý je účinný od 1. januára 2016. Je to zákon o finančnej kontrole a audite. Dovtedy bol účinný zákon 502 z roku 2001, zákon o finančnej kontrole a vnútornom audite. Nebudem vás už zdržiavať. Platí všetko to, čo som povedala minule. Platí aj to, že vo svojej osobe vám môžem poskytnúť hotového vyučeného kontrolóra. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Pani poslanci, máte nejaké otázky? Pán Dundovič. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Ja len jednu takú krátku otázku. Tento úväzok je, ako počúvame, tak máte taký široký záber. Tento úväzok je na 60%. Budete to stíhať? Momentálne by to bolo dokopy 1,3 úväzok, ale tento rok mi končí 6-ročné funkčné obdobie na jednej obci a preto ten úväzok bude už potom len 1,. Ďakujem. Ešte niekto otázku? Pani Kudelková? Dobrý deň, pani Kudelková. Ja som si prečítala vašu bakalárskú prácu, ktorú ste písali v roku 2013. Zameriavali ste sa na analýzu činnosti hlavného kontrolóra samospráv Slovenskej republiky a tam ste mali jednu veľmi krásnu vetu. Hlavný kontrolór vykonal aj kontroly všeobecne záväzných nariadení obce a kontroly interných predpisov obce. Chcem sa vás opýtať, ako by ste postupovala, keby boli porušené všeobecné nariadenia a nejaké interné predpisy obce? Ale myslíte, všeobecne záväzné nariadenie môže byť porušené buď zo strany obce alebo zo strany obyvateľov obce? Zo strany obce, no obec je povinná dodržiavať všeobecne záväzné nariadenie, pretože je to vlastne zákon, ktorý si ona vydala. A keby boli porušené nejaké právne predpisy? Viete čo? Kontrolovača obce, ako by ste postupovala, alebo nás usmernila? Áno. Neviem, čo máte kontrol konkrétne na mysli. Obec vydáva všeobecne záväzné nariadenie kvôli tomu, aby to všeobecne záväzné nariadenie platilo pre celú obec. A je to hlavne určené pre obyvateľov obce. Je to zákon, ktorý majú dodržiavať všetci obyvatelia obce, čiže obyvatelia, ktorí sa na území obce zdržiavajú. Čiže nie len občania, ktorí tu majú trvalé bydlisko. Neviem, čo ďalej. Áno. Napríklad verejné obstarávanie, keby boli nejaké porušenia pri verejnom obstarávaní. No tak tam. Napríklad nejaké časové súslednosti, že by tam neboli dodržané. No tak jasné, že potom je to verejné obstarávanie porušené a neplatné. Ak tam niečo je zle, nie je to porušené.
budem tam môcť potom konštatovať len porušenie všeobecne záväzného právneho predpisu. Ďakujem. Ďakujem. Ešte má niekto otázku? Pokiaľ nie, tak vám ďakujem za prezentáciu. Poprosím pána predsedu, aby vyzval ďalšieho kandidáta. Ďakujeme, pani Pohančaníkovej. Poprosíme pani Štúrajterovú Tatianu, aby sa nám prezentovala. Dobrý deň, ja tiež teda už tu sedím druhýkrát. Myslím si, že teda tým pádom sa predstavovať nemusím. Som absolventka pedagogickej fakulty, absolventka právnickej fakulty a v podstate s malými prestávkami pôsobím v samospráve od roku 2001. Čo sa týka výkonu funkcie hlavného kontrolóra z pohľadu teda toho, čo som mala možnosť zažiť aj na rokovaní tohto zastupiteľstva, okrem teda výkonu kontrolnej činnosti, na ktorú sú teda nastavené striktne dané zákony a pravidlá, by som sa pri práci hlavného kontrolóra zamerala najmä na prevenciu a predchádzanie tomu, aby k porušovaniu zákona vôbec došlo, lebo myslím si, že v tomto prípade zohráva dôležitú úlohu naozaj obecný úrad a takisto obecné zastupiteľstvo a tým pádom sa vlastne v podstate tá kontrola stáva efektívnejšou a lepšou. To znamená, chcela by som nielen okrem kontrolnej činnosti, ale chcela by som sa podieľať aj na tvorbe interných predpisov, noriem, všeobecne záväzných nariadení tak, aby tieto boli v súlade so zákonom a v súlade s platnou legislatívou, aby naozaj obec nebola sankcionovaná, pretože každé porušenie zákona v ponímaní obce je vždy nejaká sankcia. To znamená, že toto by malo byť vis major, čo sa týka prípade, teda, že by som bola úspešná ako uchádzač o túto pracovnú pozíciu, tak určite by som sa zamerala skôr na tú prevenciu a vlastne na tvorbu tej internej legislatívy, ktorá teda je naozaj pre výkon samosprávy mimoriadne dôležitá už či v oblasti verejného obstarávania alebo tvorby všeobecne záväzných nariadení. Sú nejaké otázky na kandidátku? Pokiaľ nie, tak vám ďakujem za prezentáciu. Ďakujem. Ďakujeme pána doktorke. Prosím, aby vyzval ďalšiu kandidátku. Ďakujeme doktorke Štúrajterovej a poprosím Martinu Tokárovú, aby sa prezentovala. Dobrý deň. Dovolte, aby som sa predstavila. Volám sa Martina Tokárová, som z Valaskej, kde žijem takmer od narodenia. Mám ukončený prvý stupeň vysokoškolského vzdelania v odbore verejná správa a regionálny rozvoj a tento rok končím magisterské štúdium. Moja prax vo verejnej správe alebo v štátnej správe je konkrétne 6 rokov som pracovala na finančnom riaditeľstve Slovenskej republiky na odbore podpory a služieb pre verejnosť, kde s mojou náplňou práce bola viac menej taká koordinačná činnosť, kontrola vykonanej práce, ale samozrejme som riešila aj dopyty a podnety daňových subjektov. Práca hlavného kontrolóra je vymedzená hlavne zákonom 369 z roku 1990 o obecnom zriadení. Hlavne, čo sa týka paragrafov 18d a 18f, ktoré špecifikujú rozsah a úlohy práce kontrolóra obce. V prípade, že by som bola zvolená do plánu kontrolnej činnosti, by som si dala hlavne také veci, ako je kontrola uznesení, plnenia uznesení obecného zastupiteľstva, kontrola príjmov a výdavkov, kontrola interných aktov, samozrejme všetko, čo vymedzuje zákon. Okrem kontrolnej činnosti je jednou z aktivít kontrolóra aj účasť na obecnom zastupiteľstve, ktorého by som sa vedela aktívne zúčastňovať a svojimi možno radami a skúsenosťami pracovnými vedela napomáhať poslancom, ale aj pánovi starostovi v správnom a korektnom rozhodovaní. Moju výhodu možno vidím v tom, že som občiankou Valaskej, poznám Valasku, poznám ľudí, ktorí tu žijú. Vedela by som teda napomáhať pri riešení podnetov a sťažností od občanov obce. Bola by to moja hlavná pracovná činnosť a vedela by som stráviť teda ten
úväzok, ktorý je tam určený. Popri tom by som samozrejme dokázala študovať legislatívu, ktorá je potrebná pri práci kontrolóra obce. O Valaskej osobne vidím veľký potenciál na jej ďalší rozvoj. Takže aj preto ma táto práca tak zaujala, teda ponuka. Ďakujem. Sú nejaké otázky? Pokiaľ nie sú, ďakujeme za prezentáciu. Ďakujem. Ja by som chcela poprosiť pána predsedajúceho, aby vyhlásil 5-minútovú prestávku. Podľa môjho názoru 5-minútová prestávka. Chcete sa odobrať aj stať je to preč? Tak, 50 minút, aby sme sa ako poslanci porozprávali. Na základe vypočutí prezentácie. Ja si myslím, že dať teraz prestávku pred voľbou kontrolóra, neviem, či je vhodné, aby neviem, ako to budú vnímať kandidáti na hlavného kontrolóra. Pán predseda. No, doporučujem, aby starosta dal hlasovať o tom návrhu. To je procedurálny návrh poslanca. Dobre. Dávam hlasovať teda za procedurálny návrh. Kto je za, aby bola vyhlásená 5-minútová prestávka, nech zdvihne ruku. 11 za, takže vyhlasujem 5-minútovú prestávku. Koniec prestávky. Môžeme pokračovať vo volebnom akte. Ďakujem za slovo, pán starosta. Pristúpime k skutočnému aktu voľby hlavného kontrolóra. Tak ako sme už čítali v postupe, tak každý poslanec dostane hlasovací lístok, obálku a vhodí do urny. Ešte by som chcel len pre poslancov a prítomných ukázať, že urna je prázdna. A lístky budeme postupne vydávať vo volebnej komisii. Poslanec sa odoberie za zástenu a vhodí do urny. Mirko. Thank you.
deti to. Hej. Môžeme pokračovať ďalej. Všetci poslanci odvolili, takže vyhlásim 10-minútovú prestávku, aby volebná komisia sa odobrala spočítať hlasy. Takže budeme pokračovať. Volebná komisia spočítala hlasy. Poprosím pána predsedu, aby nám povedal výsledok volieb. Volebná komisia pre uskutočnenie voľby hlavného kontrolora obce Valaska v zložení predseda inžinier Peter Bánik, členovia Jozef Hucik a doktorka Zuzana Kúdelková skonštatovali, že bolo odovzdaných 11 hlasovacích lístkov, do urny bolo vložených 11 obálok, z toho bolo 11 platných hlasov a jednotliví kandidáti získali nasledovné hlasy. Cíger Peter, magister, 0 hlasov, Pohančaníková Mária, inžinierka, bakalárka, 11 hlasov, Štúrajterová Tatiana, doktorka, magisterka, 0 hlasov a Tokárová Martina, bakalárka, 0 hlasov. Ďakujem. Poprosím pána predsedu voľbnej komisie, návrhovej komisie, aby prečítal uznesenie k voľbe.
Uznesenie číslo 410/2017. Obecné zastupiteľstvo Valašskej za A. Berie na vedomie informáciu predsedu volebnej komisie inžiniera Petra Bánika pre voľbu hlavného kontrolóra v obci Valašská. A po B konštatuje, za prvé, voľba hlavného kontrolóra bola vykonaná v súlade so zákonom číslo 369/1990 zbierky. Za druhé, kandidát na funkciu hlavného kontrolóra doktorka magistra Pohančaníková, inžinierka, neviem presne, čo tam bolo, inžinierka magisterka Pohančaníková bola zvolená v prvom kole volieb. Voľba hlavného kontrolóra sa uskutočnila v súlade s paragrafom 18a zákona 369/1990 zbierky na volebné obdobie 2017 až 2023. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za, nech zdvihne ruku. 11 je za, proti 0, 0 sa zdržalo. Ďakujem, uznesenie bolo prijaté. Pán Magera. Ďakujem pekne za udelenie slova, pán starosta. Ja len jedno veto by som chcel povedať. Ďakujem v mene nás poslancov, predpokladám, všetkým zúčastneným kandidátom, že ste sa rozhodli si podať kandidatúru a úspešnej kandidátke blahoželám a verím v úspešnú spoluprácu medzi nami, vami a starostom obce. Ďakujem pekne. Pani Pohančaníková. Veľmi pekne ďakujem za prejavenú dôveru. Budem sa teda snažiť, aby som vás nesklamala. Dúfam, že budeme úspešne spolupracovať za celých 6 rokov. Prajem vám ešte príjemný priebeh rokovania dnešného. Opustím vás dnešného rokovania, pretože mám ešte stále zvýšenú teplotu po zapale priedušiek, ale už na budúce rokovanie dúfam, že bude všetko OK a budeme spolu naozaj plodne spolupracovať. Veľmi pekne ešte raz ďakujem. A prosím vás ešte, aby ste do tohto uznesenia doplnili, aby sme boli košer so zákonom v súvislosti s paragrafom 18 odsek 1, aby tam ste mi aj doplnili ten súhlas s vykonávaním inej zárobkovej činnosti, a to konkrétne činnosti hlavného kontrolóra na iných obciach. Lebo musí mať súhlas na to obecného zastupiteľstva. Požiadala som o to pri mojej prihláške. Ďakujem veľmi pekne. Tam ako paša, a tu je ako paša. Korúža je. Jožko, už budeme pýtať teraz ponovo. Už my nemôžeme pýtať. Si videl s Afrikom, ako išiel? Normálne, tam som moc nemám. Toto, tak sme ničo. Že budeme pokračovať. Vzhľadom poslednej poznámky pani Pohančaníkovej navrhujem,
keďže už uznesenie bolo schválené predchádzajúce, prijať ďalšie uznesenie s tým, čo požadovala, že vykonáva aj kontrolnú činnosť v inej obci. Poprosím ťa, pán predseda, aby sa prednesol. Obecné zastupiteľstvo vo Valaskej súhlasí podľa zákona 369 z roku 1990 zbierky paragrafu 18 odstavec 1 s vykonávaním inej zárobkovej činnosti hlavnej kontrolorky obce Valaská s vykonávaním hlavného kontrolora na iných obciach. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za, nech zdvihne ruku. 11 je za, 0 proti, 0 sa zdržalo hlasovania, čiže uznesenie 411 bolo prijaté. 11, lebo tam sme urobili áno, AV. 11. Áno, 411. Dobre, ďalej nasleduje bod číslo 5, majetkové záležitosti obce. Poprosím pána prednostu, aby predniesol bod 5.1. Ďakujem za slovo pána starostovi. Na základe schváleného zámeru obecným zastupiteľstvom a zverejneného v masovokomunikačných prostriedkoch vás na včerajšom pracovnom stretnutí poslancov sme prerokovali prenájom nebytového priestoru na mieste 1. mája 459. Prihlásil sa jeden záujemca, je to spoločnosť MB Gas, spoločnosť s ručením obmedzeným Majerská cesta 65 Banská Bystrica, v zastúpení pánom Miroslavom Beháňom, konateľom spoločnosti, ponúkol cenu 168,50 € za mesiac za účelom otvorenia predajne rozličného tovaru. Otváram rozpravu k tomuto bodu, aj napriek tomu, že sme mali včera spoločné rokovanie. Pokiaľ nikto k nemu nič nemá, dávam, pán predseda, poprosím ťa, prečítaj uznesenie. Uznesenie číslo 412/2017 obecné zastupiteľstvo Valaskej za A schváľuje prenájom nebytového priestoru na námestí 1. mája 459 vo vlastníctve obce Valaská, zapísaný na liste vlastníctva číslo 980 v katastrálnom území Valaská o celkovej výmere 81 m², ktorý bol zverejnený v zámere obce dňa 30.11.2016 vybranému záujemcovi MB Gas SRO Majerská cesta 65 Banská Bystrica, zastúpený Miroslavom Beháňom, konateľom spoločnosti, za ponúknutú cenu nájmu 168,50 za mesiac, 168,50 € za mesiac za účelom otvorenia predajne rozličný tovar. Za B. Ukladá obecnému úradu zabezpečiť uzatvorenie zmluvy o prenájme nebytového priestoru. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Nech zdvihne ruku. 11 bolo za, 0 proti, 0 sa zdržalo, čiže uznesenie bolo prijaté. Nasleduje bod 6, rôzne. Ten má zatiaľ jeden bod, bod 6.1, a to je odvolanie člena redakčnej rady časopisu Valašťanský hlásnik. Členka redakčnej rady, pani magistra Veronika Šalerová, sa vzdala členstva z dôvodu pracovnej vyťaženosti. No a tým, že redakčnú radu volilo obecné zastupiteľstvo, tak obecné zastupiteľstvo ju aj odvoláva. Chce sa niekto k tomuto vyjadriť? Pokiaľ nie, tak dávam hlasovať.
poprosím pána predsedu, aby predniesol toto uznesenie. Uznesenie číslo 413/2017. Obecné zastupiteľstvo odvoláva člena redakčnej rady časopisu Valaštianský hlásnik, magistru Veroniku Šalerovú. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za, nech zdvihne ruku. 11 je za, 0 proti, 0 sa zdržalo. Uznesenie bolo prijaté. Takže stále otvorený bod rôzne. Poprosím poslancov, kto má do tohto bodu niečo, nech sa zapojí. Pokiaľ nie, ukončujem bod 6 rôzne a nasleduje bod číslo 7 interpretácie. Pani poslanci. Pokiaľ sa nikto nezapája do bodu interpelácie, nasleduje bod číslo 8 a to je diskusia. Pán Dundovič. Ďakujem za slovo. Prakticky dneska vlastne, keďže sme volili toho kontrolora, tak som nechcel byť taký rýpavý, ale keďže sme boli pri tom Valaštianskom hlasníku pred chvíľkou, tak by som len pár mojich postrehov. Nečítal som ho skorej, lebo by sme to prebrali včera, len pozrel som si večer. A môj osobný názor je taký, že teraz narážam na prvú stranu, na článok od pána starostu, ktorý si myslím, že nie je vhodne napísaný pre čo sa týka štatutára obce a myslím si, že môj osobný názor je, aby sme, keď chceme niečo vyjadriť, či kladne alebo záporne, tak mali by sme narábať len s faktami, nie so slovami, ktoré sa používajú na pracovných stretnutia a v rôznych komisiách. Keď vyjadrí nejaký zápor, nejaké záporné stanovisko alebo kladné stanovisko nejaký občan z Valaskej, s tým ja nemám vôbec problém, lebo občania, ako to občania cítia, tak nech si napíšu tak, ako to cítia, to je pravda. Len už keď niečo napíše nejaký poslanec alebo pán starosta do Valaštianskeho hlásnika, tak myslím, že by to malo byť nie tak špecifikované dopodrobná, ako to bolo v tomto prípade. Hneď uvedem konkrétne veci. Dve veci, ktoré sa mi tam nepáčili, tak bolo ohľadne toho uznesenia, ktoré sme neprijali ohľadne zberného dvora. Tam by som chcel podotknúť, bolo tam presne vymenované, že tým, že pán člen komisie, pán Holko, dal návrh, aby sa to neprijalo, tak kvôli tomu sa to neprijalo. Chcel by som podotknúť na tej komisii, pán Holko je členom tej komisii a každý člen z komisii tam vyjadril svoj názor, tam nepadol návrh. Tam každý vyjadril svoj názor a medzi iným aj pán Holko vyjadril svoj názor, ale boli sme tam všetci a nikto z nás, ktorí sme tam sedeli, nepovedal, že by to bola dobrá vec. Proste to, čo sa týka tej problematiky toho zberného dvora, že my sme mohli za 550 000 € mať stroje v hodnote a my by sme zaplatili za 27 000, je pravda, že taký projekt bol, lenže my keď sme to tu rozobrali na drobné, tak ten projekt bol pre našu obec nevýhodný. To bolo všetko stroje, čo sa týkali zberného dvora. Nebol to situované na našu obec. My by sme potom trpeli tým, že na tie stroje by bolo treba zaučiť obsluhu, ďalej by bolo treba platiť poistky. A s tým, že keď niečo Európska únia dáva, na to treba tie stroje aj používať, aby sme o 2-3 roky neprišli na to, že budeme vrácať tie peniaze. Proste vyhodnotili sme to tak, ako finančná komisia. Čiže na toto narážam, že nemalo tam byť spomenuté, že pán Holko dal návrh a my ostatní sme to odpískali. Nie je to pravda. Proste celá komisia sa vtedy uzniesla, že je to pre nás nevýhodné. Posunulo sa to pred poslancov a nehlasovalo sa za to.
každý vyjadril svoj názor. Čiže toto sú tie dezinformácie, lebo keď to číta, ja preto to hovorím, lebo keď to číta človek, ktorý nechodí sem na zastupiteľstvo a otvorí si teraz noviny, tak hneď vie, že prečo sme nedostali stroje za 550 000 eur, lebo pán Holko to proste povedal a my všetci sme to odklepli. Čiže takto si ja predstavujem, aby sa nepísali články. Toto je moja výhrada voči tebe, pán starosta, že tieto veci sa tam... Už keď si bol nespokojný s tým, že sa to... Tak dá sa to napísať aj inak, len nedá sa to včleniť na jednu osobu. Ďalšia vec, ktorá sa mi tam nepáčala, bolo presne to, čo sa týkalo tej Zuzky. Bolo tam, nemám ten článok presne tu, ale bolo tam niečo v tom zmysle, že poslanci to sa zdráhali odobriť, lebo prišlo sa k nejakej práci naviac a o niečo viacej sa muselo zaplatiť. No o niečo viacej to bolo tak, že z začiatku sme tu rozmysleli o nejakých pár tisíc eur a zrazu sa z toho vyspravilo na 43. To nie je len tak práca na čas. To proste z obyčajnej opravy niečoho sme prišli k rekonštrukcii Zuzky. A nechcem zachádzať do detailov na túto tému, sme sa už vyvadili vtedy dosť. A aj tí poslanci, ktorí za to zahlasovali, konkrétne napríklad myslím aj seba, nesúhlasil som s tým postupom a tvrdím stále, že to bolo porušenie z tvojej strany, ako sa to spravilo. Čiže áno, po dlhých tých rozhovorov sme pre menšie zlo volili, že sme to radšej spravili, tak ale nie s tým, že tí ostatní poslanci, čo to nevolili, že boli v niečom zlí. My väčšina sme boli proti tomu, len proste to dopadlo, ako dopadlo. Takže nemyslím si, že v tom článku bolo vhodné takto spomínať tieto situácie a ešte raz hovorím, keď napíše občan sťažnosť, beriem, to je jeho právo, ale keď my niečo ako poslanci alebo obecný úrad niečo píše, tak tie veci, ktoré sa spomínajú na pracovni a na týchto medzi nami, to nemá sa čo vyťahovať medzi ľudí, pretože dehonestuje to celý ten článok z môjho hľadiska. A takisto ja som teraz mohol napísať celé toto, čo som povedal do článku a budeme si tak rozpisovať, ty si povedal to, ja to proste, nemyslím si, že je to vhodné a takého článku, ako je Valaštianský hlásnik. Ďakujem. Ďakujem, len v krátkosti poviem ku tomu, musíš zniesť aj viac. Je to môj názor a ja, ako si napíšem a sa to uverejní, tak to bude. To, čo si teraz povedal, to je tvoj názor. Nech ľudia vedia, lebo môžu chodiť na zastupiteľstvo, a tí, čo nás pozerajú cez internet, tak sa nemôžu zapájať do diskusie. A v konečnom dôsledku ten článok nebol mierený proti nikomu. To, že je tam spomínaný pán Holko, myslím, že som ho neurazil, pretože mňa urážajú v týchto novinách za posledné 2 roky v každom článku. A nikdy som nevystúpil verejne proti tomu. Nak si tam píše každý, čo chce, ale v poslednom čase mi pripadajú tieto noviny ako kidač na obecný úrad a na celú Valašsku a možno aj na zastupiteľstvo. Takže musíš sa s tým jednoducho zmieriť. Iná možnosť a východisko nie je. To, čo... Keď máš nejakú myšlienku a sa tam nenapíše, potom sa všetci vyhovárajú, že je to cenzurované, lebo ten alebo on nechcel, aby to tam bolo zverejnené. Nech to tam zverejnené je. Aj tak na internete, alebo neviem, kde všade sa píšu. Týmto si dal najavo, že si robíš alibi a nie si spokojný s tým, keď sa ohovára, ja neviem, zastupiteľstvo, alebo to, že sa ohovára starosta, to môže byť v poriadku. Takže už nebudem o tomto debatovať, lebo to by bola možno debata na dlho. Ja len dovysvetľujem, zle si ma pochopil. Pochopil si ma zle, lebo keď ty máš konkrétne niečo, keď chceš niečo povedať, že ja som spravil zle, kľudne to napíš, veď ja to znesiem, na mňa sa veľa zmestí, alebo na pána Oka, alebo na hocikoho z nás. Ale inak je to pravdivé. A o toto mi ide. Táto vec, teraz, čo tam bola napísaná, pravdivá nie, lebo pán Holko nedal návrh, aby sme neakceptovali a my ostatní sme to nedal návrh. Pán Holko bol len jeden z členov, ktorí sa vyjadrili proti tomu. Čiže
Ja hovorím to, to je jedno, že zápor, ty môžeš kľudne záporne aj na mňa, aj na hocikoho, ja s tým vonkoncom nemám, s kritikou ja nemám problém vôbec, ja som na to zvyknutý dennodenne, čiže ja s kritikou nemám problém, len keď je tá kritika adresná a presná, toto bolo proste zavádzajúca informácia, cudzí človek, ktorý si prečíta článok, príde na to, že pán Holko je len zodpovedný, že sme tu nemáme tu kopec strojov. To už sa nedozvie, že tie stroje boli pre nás zbytočné, hej, len to, že tak to vravím, keď chceš kritizovať, kritizuj presne tak, ako to bolo. V tomto prípade ja môžem doniesť zápisnicu, ktorá vtedy bola a tam, je, tam nebol to na návrh pána Holka. Proste sme tam boli všetci a uzniesli sme sa tom všetci. Ďakujem. Pán Holko. Ďakujem pekne za slovo a je za obhajobu zo strany pána predsedu. Pán starosta, chce vás len uviesť na pravú mieru, že bol by veľmi úbohé pre túto obec, keby pán Holko rozhodoval na finančnej komisii. Úbohé a smutné v tom duchu, že by rozhodoval len jeden a nikto iný. Na finančnej komisii podnete návrhy veľmi dobre dáva aj pán predseda. Cenné pripomienky dáva aj pán prednosta Čierneho Balogu, magistra Laváčik. A dobre sa prezentuje aj pán poslanec Bánik. Takže toto bola len debata. Môj názor som si dovolil povedať, zdôvodnil som ho, pridali sa k tomu ostatní poslanci, výstup z takejto komisie šiel taký, aký šiel. Len zase vy ste si vybrali len to, čo vám vyhovuje a zase hráte jedno divadlo pred občanmi, pretože, ak si spomínam, boli tam dve veci, ktoré už vtedy nesedeli. Jednak prísna účelovosť európskych prostriedkov, čiže keby tá metla, tá multikára, čo ste spomínal, že sme mohli aj kvôli tomu mať, tak by mohla zametať len zberný dvor. A druhá vec je, vy ste predsa v tom období zaspal. Vy ste zaspal s termínom, vy ste nám to predložil s tým, že keby to aj finančná komisia schválila, už by to bolo jednoduché z časového hľadiska nerealizovateľné. Takže toto ste nepovedal občanom. A keď narážete v tom úvodníku na eurofondy, ja myslím, že obec by sa mala viac venovať získavanie eurofondov, ale obec urobila teraz taký krok, že prepustila dokonca aj pracovníka, ktorý toto mal v tabulkovom znení, hej, ktorý mal v pracovnej náplni. A kvitujem, čo tam tiež povedal alebo napísal pán prednosta, že to bude jeho priorita. Hej, eurofondy získavať na akcie, ktoré finančná komisia doporučila pri schvaľovaní rozpočtu, tá aj Hronská námestia a tak ďalej, tak ďalej. Čiže budeme my na finančnej komisii pozorne sledovať, ako sa vám toto bude dariť. Zatiaľ toľko k tomuto. Ďakujem. Ešte niekto do diskusie? Pani Dobrotová. Ďakujem za slovo. Ja, ak by som sa mohla vyjadriť tomu vášňanskému hlasníku, ja som čakala, že v tomto trojmesačník, alebo teda za štvrť roka to vychádza, že tam bude obhajoba článku z posledných dní, ktorý vyšiel 22. decembra, kde bola Valašská dehonestovaná a Valašťania deto. Takže ja som čakala, že tam to bude spomenuté a budeme obhájení, lebo ten článok bol strašne katastrofálny. Teda ďakujem všetkým aktérom, ktorí boli za tým a ostatným teda, ktorí sa zúčastňovali toho článku. Ja dúfam, že pán starosta niečo bude okolo toho článku s tým článkom niečo robiť, pretože občania ma stretávajú a dávajú mi také otázky, že čo s tým starosta bude robiť. Takže to je moja otázka, teda v rámci diskusie. A ešte dúfam, že bude táto voľba hlavného kontrolóra aj na stránke Naša Valašská, pán Holko. Minulá voľba nebola. Asi vedia všetci zúčastnení prečo. Takže dúfam, že to bude. A dúfam, že bude aj na Našej Valašskej posledný dní článok, pretože mal by byť kritizovaný. Neviem, prečo nebol. Ďakujem pekne. Ak môže zareagovať pán starosta? Nech je to v rovine. Stránka Naša Valašská je pre všetkých občanov, takže pani poslankyňa, nech sa páči, napíšte, ešte ste tam nenapísali ani čiaročku. Aj dnešnú voľbu môžete skomentovať. A takisto môžete skomentovať aj 7 dní. A práve v súvislosti s článkom 7 dní sa chcem opýtať pána starostu. To, čo ste aj vypovedala, že ako bude postupovať, keďže v tých mailoch a mailovej diskusii sa dostal aj ku mne mail, že on to tak nenechá.
A vy ste teraz povedala, že Valaská bola dehonestovaná a znevážená, tak áno, bola, ale uvedomte si, že nechcem teraz obhajovať nikoho, len chcem poukázať na tú skutočnosť, že v článku boli spomenuté všetky veci, ktoré sa v Valaské udiali, len si musíte uvedomiť, že toto je bulvárny časopis, ako povedal pán starosta, a všetky články boli tak vytiahnuté a tak zoštilizované a napísané v takej súvislosti, že obec Valaskú vykreslili ako najnebezpečnejšiu obec v tejto republike, ak nie aj ďalej. A proti tomuto vy, poslanci, ste už mali zaujať stanovisko na čele so starostom a napísať niečo, buď šéfredaktorovi, alebo niekde inde, s tým, že sa stalo to, čo sa stalo. A v súvislosti s týmto by som chcel poukázať len na jednu vec. Keby za mňou prišla novinárka a robila interview alebo článok o obci a vy ste ju prijal a nebudem komentovať vaše komentáre o tom, čo si tam písal, to nie je predmetom tohto. A vy ste s ňou viedol rozhovor, ako aj ostatní poslanci, na ktorých ste samozrejme dosah nemal, ale vy ste dal rozhovor, tak aj, prepáčte, keď tak poviem, ja ako starosta obce by som urobil to jediné. By som si vyžiadal autorizáciu článku pred daním do samotnej tlače, pretože sa jedná o moju obec, hej, o mojich ľudí a naše renome. Čo ste neurobil a preto to dopadlo tak, ako to dopadlo, pretože úlohou tohto časopisu je predávať a s prepáčením seru na to, čo si občania myslia. Hej. Takže len toľko k tomu. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči do diskusie, pani Kudelková. Zareagujem. Netreba čakať. To, čo ste, páni poslanci, aký krok ste urobili, zverejnite to. Nech ľudia vedia, že ste sa za nich postavili, že niečo sa tu koná, že niečo bude, lebo ja si myslím, že súdiť sa s bulvárnym časopisom pri ich výnosoch a dobrých právnikoch vôbec nemá šancu, ale môže, čo môže, buď formou otvoreného listu, alebo inou formou môže reagovať a protestovať. A toto sa ešte neudialo, takže tu je, vidím ja, chybu obce. Ďakujem. Ďakujem. Pán Magera. Ďakujem pekne, pán starosta, za slovo. Ja len by som chcel pripomenúť, dnes sa nám podarilo celý deň dodržiavať rokovací poriadok, až bude diskusia. Keby sme aj bude diskusia, ja viem, že je to diskusia možno burlivá, ale dodržujme ten rokovací poriadok tak, ako je. Bo niektorí to hovoríte, aj keď vám starosta neudeli slovo. A jediný, kto môže udeľovať slovo, je starosta. Ďakujem pekne, pán starosta. Ďakujem. Do diskusie ešte niekto chce vstúpiť? Pán Houko. Dovolíte, ešte by som sa pozastavil postreh z najnovšieho vlaštenského vlastníka v podobe príspevku od pána zástupcu starostu, kde kvitujem jeho víziu alebo jeho body, ktoré by bol rád, keby sa splnili. Vlastne on apeluje na vás, poslanci. Mňa zaujíma hlavne bod 3, ten, čo som hovoril na poslednom zastupiteľstve. Aké stanovisko chcete, páni poslanci, zaujať ku prenosom z obecného zastupiteľstva do káblovej televízie. Lebo
Znovu ten bod tu nikto nenaniesol, nedali ste to do pléna. Chcete alebo nechcete? Povedzte občanom otvorene a rovno. Chcete, aby tieto prenosy boli v káblovej televízii, aby ich občani mohli vidieť alebo nie? Príjmite uznesenie, zahlasujte a raz navždy ukončíme túto debatu do voľby nového poslaneckého zboru. Tak prosím vás, vyjadrite sa raz a navždy v tomto zmysle, či chcete konať alebo nechcete konať. Ďakujem. Chce sa z poslancov niekto vyjadriť? Pán Dundovič? Ja sa vyjadrím, samozrejme, poslanci, myslím si, že poviem za všetky, že všetci chcú, aby to bolo v kablovej televízii a uznesenie na to nové netreba, lebo uznesenie na to je. Prijaté uznesenie je len na obci, aby konala. Ďakujem. Nech sa páči do diskusie ešte. Pani Pastýrová. Ďakujem za slovo. Ja by som vás chcela informovať, vážení kolegovia, vážení občania, že robili sme prieskum na sociálny taxík v dedine. Máme veľký záujem o sociálny taxík, takže by som vás potom poprosila, keď to bude aktuálne, čím skôr, aby sme to mohli zaviesť, ale k tomu by bolo potrebné prejednať to vo všetkých komisiách, v prvom rade, hlavne vo finančnej komisii, lebo to bude obnášať niečo, urobiť okolo toho legislatívne kroky, lebo treba, máme VZN-ko o dotáciách, ale táto konkrétna časť tam není zahrnutá. Čiže legislatívne kroky okolo toho, finančné kroky okolo toho, aby sme to mohli spustiť, lebo máme dosť veľa chorých, starých ľudí a aj mladé mamičky majú záujem o túto službu. A pokiaľ sa to prevádzkuje už vo viacerých, nielen že v meste Brezne, ale aj v dedinách to funguje, takže by bolo dobré, aby sme to začali prevádzkovať aj u nás. Tak potom by som vás poprosila, keď to bude aktuálne, z našich komisie, keď bude výstup do ostatných komisí na pracovnom stretnutí a hlavne na finančnú komisiu, aby sa to finančne... V meste Brezne máme takú podporu, že pani Lamberková, ktorá je... Dúfam, že som dobre povedala. Je veľmi, veľmi ochotná pani, ktorá nám poradila. Už niečo boli sme tam za ňou konzultovať. A ona je ochotná nám v takejto činnosti ako pomôcť ohľadom aj legislatívy, že môžeme sa na ňu obrátiť. Takže by som vás potom prosila o podporu za všetkých občanov, ktorí majú záujem. A hlavne z Piesku máme 18 ľudí, ktorí majú záujem. Je to časť, ktorá je oddelená od dediny a proste bolo by to dobré, len to treba domyslieť, dotiahnuť do konca, tak o podporu vás prosím. Ďakujem. Ďakujem. Pán Holko. Opäť sa prihlásim, ďakujem za slovo. Hovoríte, pani poslanci, že uznesenie je prijaté. Viete, keď sme sa mali prijať zásady hospodárenia s majetkom obecným, tak koľko to trvalo, aký to bol pôrod? A za predchádzajúceho prednostu sme sa k tomu nedopracovali, až kým poslanci príslušnej komisii toto nespotvorili a nedali tieto pravidlá na papier. Takže ak tu budete čakať v súvislosti s káblovým prenosom, či obec bude robiť, lebo obec nerobí nič a vedome robiť nebude, si myslím, lebo nekonala doteraz, tak dohodnite sa a učinite nejaké kroky, zrejte pracovnú skupinu, už som vám to naznačoval niekoľkokrát, vyvolajte tú diskusiu, vyvolajte stretnutia, vyvolajte a spustite tento celý proces. Ale to som chcel na margo toho. Chcel som sa opýtať pán starosta, alebo pán Havaš, minulý týždeň bol zvoz smeti, pracovníci na autách na moju otázku, či už vedia, že budú vážiť a či idú vážiť, samozrejme nevedeli o ničom. Pýtam sa, či teda technické služby fungujú nám už od prvého, ale a či je tá váha už pripravená a kedy chceme spustiť tento proces, lebo opäť ako člen finančnej komisie poviem, že ďalším vzájomným oddeľovaním obec prichádza o peniaze a to dúfam, predstavenstvo tejto obce nechce. Tak ak mi viete odpovedať, kedy a ako. Ďakujem. Viem vám odpovedať, momentálne váha nie je ešte nakalibrovaná, pretože udreli silné mrazy. Tak sme dohodnutí s kalibračnou firmou, že na konci januára by prišli to teda nakalibrovať, len musí byť vhodné počasie na to.
To je toľko. A potom môžeme začať vážiť. Pán Holko. V súvislosti s haváriou minulý týždeň, čo sa týka tej vody, základná škola, viete povedať niečo bližšie, čo sa stalo, že či to bolo vo vnútri alebo v exteriéri a či to odstránené, alebo sa pracuje na tom, čo sa vlastne stalo? Bola to havária vonku, štvormetrové hĺbke, na hlavnom potrubí, ale nie obcová Laská, ale vodárenskom. Takže, čo sa týka úniku vody, Valaskej sa to ako obci nedotkne. V piatok okolo 7. večer roztlhlo potrubie asi na 10 cm, 100 mm priemer rúra hlboko v zemi a vytieklo neuveriteľné množstvo vody. No ale boli to vodári aj pozrieť v piatok večer a od 7. v sobotu od rána sa na tom pracovalo a o jednej boli práce ukončené. Áno, my sme potom všetku vodu vytečenú, ktorá ešte našťastie nebola zamrznutá, ale bola len kaša z toho urobená, tak sme ju všetku zlikvidovali. No, všetku nie, lebo po kockách sa to nedá, ale pripravili sme všetko tak, aby v pondelok mohli žiaci nastúpiť do školy, takže spravilo sa to dobre. Ďakujem za odpoveď. Ešte ak môžem predbehnúť pána poslanca, keď mám mikrofón. Myslel som, že to sa spýta pán poslanec Hucík. Ako pokročili rozhovory s pánom Skalošom Piesok? To stretnutie nejaké? Mali sme stretnutie, pokročili. Bol tu aj s právnikom. Dohodli sme sa, že niekedy v januári alebo teda v polovici januára budeme mať ďalšie stretnutie, kde už urobili nejaké kroky, akým spôsobom vlastne zaťažíme alebo urobíme ťarchu na prechodové miesto tohto chodníka. Ale aj vlastne odkúpenie tej časti pozemku. Prechodové práva pre pána Kirdaja asi, nie? Áno, áno, ešte s pánom Kirdajom budeme mať stretnutie. Ešte, ak môžem, keď som rozbehnutý, na pani poslankyňu Kudielkovú, komisia vo verejnom záujme bude konať, alebo má nejaké rozpracované veci už, alebo ako to stojí, to, čo sa prerušilo vlastne po výmene predsedu. Ďakujem. Pán Margera. Ďakujem pekne za udelenie slova. Nadviažem na pani poslankyňu Kudielkovú v tom, keď povedala to slovičko, že zveľaďovali a podobne. A ešte na ten, člán, na ten tvoj príspevok ohľadom histórie Valaskej. Po Valaskej si zvyknem prechádzať, kočíkovať, teraz sankujeme s deťmi a
po dlhšej dobe sme išli do Starej Valaskej nakrmiť labute a priznám sa, že som osobne ostal tak dosť prekvapený, lebo jedna budova mi tam nejak chýba pri tajchu. Tak sa chcem spýtať, že čo sa udialo, že ten mlyn sa vypadil, stratil, zrútil, či ako, čo sa tam udialo, ak pán starosta by si mi vedel sa k tomu vyjadriť, lebo myslím si, že to bola možno taká historická pamiatka, asi neviem, a myslím si, že aj taká technická pamiatka do budúcna to mohla byť celkom zaujímavá, keby sa ten tajk zrekonštruoval, teda ja si myslím, neviem, možno vy starší, čo ste tu a prípadne dlhoročnejší Valašťanie, tak by ste vedeli možno k tomu nejaké, možno mi viac k tomu povedať, lebo mňa osobne to dosť prekvapilo. Tak ak pán starosta môžeš, keby si sa mi k tomu vyjadril, že... Ten mlyn je na súkromnom pozemku, aj ten mlyn už bol v súkromných rukách a s tajchom nemá momentálne nič spoločné. Na to bolo vydané oficiálne buracie povolenie. Čo si majiteľ s tým urobil, to si urobil, takže to je... To som nevedel, ja som si myslel, že to bol akože obecný pozemok, tak ja sa ospravedlňujem, teda nevedel som, že toto bolo v súkromných rukách. Tak je to dosť veľká potom škoda, ak takú technickú pamiatku sme dali do súkromných rúk. Ale tak, hádam, bude tam nejaké lepšie využitie možno tohto miesta. Pani Pastýrová. Ten pozemok aj ten mlyn boli súkromným majetkom rodiny Molčanovej. Bolo veľkou chybou zo strany obce, keď sme žiadali ako poslanci v minulom alebo predminulom volebnom období. Ten mlyn sme chceli odkúpiť na muzeálne účely. Čiže tam by bola expozícia o Valaskej, mali sme ešte tých materiálov dosť veľa po dedine. Tam by sa to bolo všetko sústredilo. Okolo by sa parčík bol urobil. Pani Fischerová so mnou, my sme boli už za inžinierom Grenem ohľadom toho a bolo to už, myslím, že aj za pána tohoto starostu. Mali sme takú víziu. Proste bolo jednané s pána Niklom, ktorý bol majiteľom tej nehnuteľnosti, aj toho pozemku, a on tu povedal raz na stavebnej komisii, že on potrebuje za to 14 000 eur. Zo strany obce bolo jasne povedané nie. Čiže keď bolo povedané nie, že je to veľa peňazí za takú nehnuteľnosť, ktorá bola už v zlom stave, ale vždy sme si vedeli predstaviť svojpomocne zrenovovať ten mlyn, aspoň tú budovu tak, že aby to slúžilo, akože bol tu mlyn niekedy, máme fotky, máme všetko, čiže tam by sa to bolo dalo všetko umiestniť. Ale nebola vôľa, dovolím si povedať, nebola vôľa zvedenia obce, aby ten mlyn bol odkúpený do majetku obce. Hoci by to bolo bývalo na pamiatkové účely pre naše deti, detné deti a neviem koho. Čiže snaha poslancov v minulých obdobiach bola, aby sa to odkúpilo, len vedenie obce vždy k tomu pristúpilo. Nám to nie je treba. To je veľa peňazí. Čiže veľa peňazí a teraz, keď chodíme okolo, ja tady nemôžem chodiť. Ja vám poviem, nemôžem tady chodiť. Pretože keď každý deň tady chodíte a niečo je tam, Marian môže povedať, a pozriete sa na to miesto, tak vám je ľúto a trhá vám srdce. Čiže toto je neskutočná chyba, čo sa stala. Ale nedá sa to už zvrátiť, pretože pán Nikel to predal ďalšiemu majiteľovi a ten dal si burácie povolenie, samozrejme. Čiže tu, v tejto dedine sa stala absolútna chyba, ktorá sa napraviť nedá. A naše deti už môžu len fotku pozerať, ale nebudú vedieť, kde ten mlyn stál. My radšej podporíme iné aktivity a inde nám odtečú peniaze, ale na dobrú vec nedáme. Ďakujem. Ešte, aby som sa vrátil k dnešnému programu. Keďže ste tu všetci poslanci, vypustili sme jeden bod a ak ste si všimli, vzadu sedí pán Slavomír PR a ja by som ho chcel poprosiť, aby, kým sú tu všetci poslanci, on si dal teda žiadosť na prenájom toho priestoru, len v krátkosti oboznámil všetkých, aký má zámer vlastne v tom, tej 39, nie v 39-ke, v tých bývalých potravinách na školskej 448. Nech sa páči. Dobrý večer, ďakujem za príležitosť prezentovať svoj zámer.
Som pôvodom Valašťan. Pred 40 rokmi, vyše 40 rokmi som odišiel z Valašskej, teraz sa snažím vrátiť s projektom, ktorý mnohým starým Valašťanom by mohol niečo povedať, a síce výroba smrekového sirupu. Ako deti sme na tom fičali, keď penicilín nezaberal, tak zabral určite smrekový sirup, to si určite pamätáte. Len nikto to teraz ako poriadne nepopísal, nebolo to obsiahnuté tak, aby bol jednoznačný postup. A keďže vieme, že ihličnany sú toxické pre človeka, tak to bolo považované za nebezpečné až v roku 2010 až 2013 sme v podstate získali patentovú ochranu vo forme užitkového vzoru na patentovom úrade Slovenskej republiky o správnom spôsobe výroby smrekového sirupu. A tento by som tu chcel práve vrátiť obci, už ako, dá sa povedať, ako niečo, čím sa obec môže prezentovať, vlastne ako prvá na svete. Lebo zatiaľ to vyrábam ja len tak na kolene a postupne by som z toho chcel urobiť v podstate produkt na trhu. Nejak v tejto chvíli to predávame len tak ako formou predaja z dvora. Možno, že sa podarí z toho urobiť výživový doplnok. Záujem o to je teda. Tu vo Valašskej sme chceli využiť ponuku obce na prenájom priestorov na Školskej ulici, preto, že potrebujeme z našich zberných miest, ktoré máme schválené nielen štátnymi lesmi, urbármi a okresným úradom, lesným pozemkovým úradom, tak z týchto zberných miest potrebujeme zvážať svoje poloprodukty na jedno miesto, na ktorom sa bude ten sirup zlievať do väčších nádob, do ktorých sa stabilizuje a potom sa bude prelievať, alebo teda plniť do fliaž. Všetko prebieha ručne, žiadne stroje pritom nie sú, žiadne tepelné spracovanie a našou snahou je vyrábať si aj obaly, obalovú techniku a etikety ručne. Chceme to tomu dať taký ten charakter rustikálny alebo proste ten ľudový, prirodzený, ako z hory. To je tak všetko, čo môžem na túto chvíľu povedať. Ďakujem, pán Dundovič. Dobrý deň. My sme prakticky ten bod stiahli preto, lebo včera sme sa na pracovnom stretnutí takto dohodli, aby sme doriešili presne toto, čo vy vravíte. Potrebovali sme počuť viac detailov o tom. A ďalší problém je, že tie obytné miestnosti sú v bytovom dome. Čiže výsledok z toho bol, že my budeme iniciovať stretnutie s vami, ako príslušná komisia stavebná, ktorá bude, a s vami stretnutie s tým, že tam budú účastní aj tí ľudia, ktorí v tom bytovom dome žijú. A po vysvetlení si všetkých týchto vecí, ktoré vy, aké máte plány, aké máte myšlienky s tým, dať dokopy s tými ľuďmi, ktorí tam žijú, ktorí to tam budú popri tom chodiť. Nevieme presne, o čo všetko ide, to už by ste tak dopodrobne vysvetlili. A keď všetko pekne do seba zapadne, není problém od nás to schváliť. Len preto sme to dneska stiahli z rokovania, nie preto, že to nechceme, ale že to chceme prakticky oboznámiť vy nás, vy ľudí, ktorí tam žijú, a keď to všetko pekne, dobre do seba zapadne, tak určite nebude problém. Čiže bude iniciatíva od komisie, aby sa takéto stretnutie uskutočnilo. To je ten dôvod, prečo sme ho dneska stiahli, lebo nevieme všetky detaily, plus nevieme, ako zareagujú tí obyvateľia toho bytového domu. Lebo keď sme prečítali si ten list, ktorý ste poslali, tú žiadosť, tak z toho my nevieme prakticky povedať, lebo to nie je len klasický predaj ako obchod, to si vieme predstaviť, ale tam je nejaká tá prevádzka, čiže to, keď vysvetlíte tým ľuďom, aj nám všetkým, keď tam budeme a keď sa dohodneme, tak určite nebude problém. Ďakujem. Ďakujem. Pán Magera. Thank you.
No tak nech sa páči, pán Pián. Ak môžem zareagovať, ďakujem. Dokonca môžem vám aj predviesť, ako sa to robí, že práve teraz stáčame tohoročný sirup, takže môžeme vám aj urobiť ukážku. Pán Báník. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som len chcel doplniť pána Dundoviča. My sme to stiahli z rokovania dnešného z toho dôvodu, že sme nemali bližšie informácie, tak ako už povedal, a plánujeme v čo najkratšom čase zvolať komisiu výstavby za účasti obyvateľov toho domu, zástupcov obyvateľov toho domu, takisto za tvojej účasti, a budeme ďalej pokračovať v tejto veci. Stiahli sme to hlavne z toho dôvodu, že sme sa tam dozvedeli v tom materiáli, ktorý nám bol predložený len včera, že sa tam bude jednať o prevádzku, čiže z toho dôvodu. Čiže ber to tak, že to nie je zavrhnuté, ale bude to v rámci ďalšieho rokovania ešte príjmeme určitý záver. Ďakujem. Ďakujem, pán Magera. Ďakujem pekne. Ja už som chcel síce aj predtým hovoriť ako pán Piar, ja som chcel na pani Pastierovú zareagovať, keď hovorila o tej histórii. Napadla ma jedna taká myšlienka ohľadom toho mlynu. A tá myšlienka je, na internete som si to pozrel, národ, ktorý zabúda na svoju históriu, vytrháva svoje korene. Je veľká škoda, ak obec, štát alebo akákoľvek iná organizácia robí chybu v tom, že zabúda na svoje korene. Tak by som len na margo toho chcel povedať, že myslím si, že to bola veľká chyba. A stotožňujem sa s pani Pastýrovou, že ak takto budeme naše pamiatky si tu v obci ničiť, likvidovať, tak tie korene valašťanské naozaj už nebudú možno také, na aké by sme mali byť hrdí. Pán Holko. Ďakujem. Ja len v súvislosti s týmto posledným prejavom pána Mageru. Vieme, keď to tí dotyční predali ten pozemok a mlyn sa zbúral, čo na tom pozemku plánujú urobiť? Pokiaľ dobre viem, či tak rodinný dom... Zastávať ho, alebo... Hej? Rodinný dom. A keby šlo do tuého, existujú niekde nejaké technické plány toho mlynu? Niekde v historických rameňoch, alebo niekde... Niekde inde ako v obci, tak si myslím. Ja neviem. Poslednú mám, ak môžem, keď som už... Ja som sa v súvislosti s kronikou minule aj posledne zaujímalo to, aj som sa pýtal na vtedy, keď sa volila kronikárka a tak ďalej. Môžem vidieť kroniku ja ako občan? Môžete. A kedy sa môžeme dohodnúť? Nestačí 5 minút, ak by som... Ak ju máte tu, môžeme aj teraz, alebo ráno, alebo už ako... Niektoré mám ja tu, ale tú najnovšiu, čo píše pani Medveďová, tu nemám, to má ona u seba. Tak ak by som mohol aspoň v takomto stave vidieť, čo je tu vlastne, že ako to... Môžem ju zobrať, alebo... Po, ďakujem. Do diskusie sa chce ešte niekto zapojiť? Pani Pacierová. Ja som sa chcela tiež opýtať na tú kroniku, no ale už pán Holko sa opýtal, tiež by ma zaujímala, lebo odvtedy, ako sme o tom hovorili, dakedy v lete, tak žiadna informácia sa ku mne ani do kultúrnej komisii nedostala, že či to už je, či to nie je, takže tiež ma to zaujíma. Zároveň sa chcem vyjadriť k tomu, že ma teší, že tí, čo ste tu, aj iným občanom, že záleží na meno z našej obce, na meno Valašskej, a že sa to všetko uvedie na pravú mieru, vďaka aj Zuzke, že už nejaké kroky urobila. A ešte aj na margo toho, tých pamiatok, ten mlyn, a či čo to bolo, prepáčte, mlyn, ale ja teraz aj o tom Texase. To bolo ako dieťa sídliska, že keď sídlisko sa stávalo, bol Texas, tiež mi je trošku ľúto, aj keď to bolo iba krčma, čo všetko tam mohlo byť, keby sme to nenechali, no, že nedali na ten obchod.
že obec naozaj, že z toho mohla mať nejaký taký iný úžitok, bolo by to pekné. No a ešte zároveň chcem vyzvať, že ak ešte niečo také vo Valaskej je, skutočne chráňme si to. A keď niekto niečo chce povoliť, nejaké búračky, kiež by sme o tom vedeli aj my poslanci, aby sme sa vedeli k tomu vyjadriť. Ďakujem. Ďakujem, pán Holko. Ešte ma napadlo, keď pani poslankyňa teraz dopovedala, že neviem síce, ako by si to predstavovala, že by obec prevádzkovala krčmu, ale aj to sa dá. Ale také odľahčenie, ale mňa irituje taká istá udalosť, ako sa stala s mlynom, a taká istá udalosť sa stala aj s chatou hore a s lanovkou na Chvatimechu. Keď si zoberiete históriu tej lanovky, že to bola skoro prvá postavená tu, piesočky strojári ju postavili a obec ju odpredala a mohlo to byť krásna turistická atrakcia. Dneska si obce hľadajú o mnoho menšie pamiatky a nafúkujú ich, aby prilákali ľudí, a obec za smiešné peniaze pustila si to z ruky. A ten projekt, ktorý mal z toho vyplynúť, ten kupujúci ho aj tak nezrealizoval v takej miere, ako ho chcel, takže dvojnásobné nešťastie si myslí. Ďakujem. Pani Dobrotová. Ja, ak by som mohla uviesť na pravú mieru, tak ten Texas nebol obecný, ani pozemok pod ním nebol obecný, čiže obec tým nemohla absolútne nič robiť. Nič. To bolo súkromné, aj objekt, aj pozemok, čiže takže obec tým nemohla nič robiť. Pani Pacerová. Takéto Válaskej, tak stála sa vtedy chyba. Ale ešte chcem pripomenúť aj Bystru, čo patrila Válaskej, no tam sa nádherne lyžovalo, krásne prostredie, škoda, že to tak schátralo tam, že tam tiež mne je ťažko ísť vôbec sa pozrieť, lebo je to tam schátralé. A ten Chvatimech naozaj, že tam mal byť nejaký skanzen v minulosti, čo sa tam ľudia natrápili voľa, kedy tí športovci, aby tam niečo vybudovali. Takže chráňme si to, čo ešte máme, a nedopúsme, aby sme si takýmto nejakým, ja neviem, spôsobom tie naše pamiatky zničili, že Valaská určite, no, ten citát bol výborný, čo tu pán kolega dal. Jednoducho chráňme si to a nedopúsme, aby sme to pekné, čo bolo vo Valaskej, takýmto spôsobom stratili. Ďakujem. Ďakujem. Pán Bundovič. Ja by som chcel zareagovať, lebo dosť často teraz sa tu rozprávalo o tom Mlyne, o tých historických pamiatkách, ale zoberme si podstatu tohto problému. Ľudia si to vždycky všimnú, až keď niečo padne. Čiže teraz nenarážam na to, že niekoľko poslancov v minulosti chcelo kúpiť ten pozemok a mali víziu niečo s tým robiť. Ja sa pýtam, kde sú občania Valaskej, to už okolo toho chodili roky, rokúce. Ten dom, ako ja si ho pamätám, tak bol v dezolátnom stave, hej. To hrozilo možno, že keby tam niekto išiel, možno, že aj zabije, hej, keby to náhodou na neho padlo. Ale ľudia boli k tomuto všetkému apatickí. Teraz padol, tak veľa ľudí vo Valaskej, ježiš, taká pamiatka padla. Keď poslanci vtedy ste žiadali teda starostu obce, neviem už ktorého, kedy to bolo presne, ste to žiadali ako poslanci, chceli ste niečo s tým spraviť. Podpora nebola. Ale kde bola podpora ľudí? Keby bola petícia, aspoň 500 ľudí, 1000 ľudí sa prihlási, chceme to spraviť, už by starosta niečo s tým musel robiť. Len to chcem povedať, že nie len to, že obecný úrad sa na to s prepáčením vtedy vykašľal a teraz to padlo, ale aj ľudia vo Valaskej, keď si nebudú vážiť historické pamiatky, tak takto to pôjde s nimi dolu, lebo dneska sa nevieme postarať o normálne veci, ktoré majú teraz fungovať, nie ešte o staré pamiatky. Takže ak ľudia budú k tomu ľahostajní a nebudú chcieť formou nejakej petície, formou nejakých žiadostí, toto zachráňme, aby sa, tak obecný úrad musí reagovať potom na také veci. Len si musíme vstúpiť aj sami do svedomia, že naozaj koľko tisíc ľudí tadiaľ prešlo za tie roky a každý na to s prepáčením kašľal. Teraz to padlo a zrazu ideme tu hovoriť, že nám padla história. No padla, bohužiaľ, ale nie len z titulu toho, že sa na to obec vykašľala, ale že sa aj bežní ľudia na to vykašľali. Ďakujem. Ďakujem.
Ešte sa chce niekto do diskusie zapojiť? Pán Holko? Ja by som to už len ukončil. Možno, že k tým slovám od pána poslanca Dundoviča patrí aj tie moje slova, že ľudia si nezaslúžia, keď sa nestarajú, nezaslúžia si. Nezaslúžia sa mať lepšie, nezaslúžia, aby tu bolo lepšie, keďže obchádzajú veci verejné, to je jedna vec. A druhá vec je, chcem pochváliť pána starostu v tomto bode diskusii. Má nový imidž a myslím, že aj nové myslenie, mu vydrží čo najdlhšie. Dobre sa diskutuje teraz, keď netrváte striktne na nezmyselných zákazoch a dodržiavaní a časových limitoch a tak ďalej. Pekne si vstupujeme, nehádame sa, vediete to, neukončujete tu. Takto si to predstavujem a myslím, že potom budú chodiť aj viacerí občania, keď budú vidieť, že nebudú zahriakovaní a tak ďalej, tak ďalej. Nebudem používať silné výrazy. Ďakujem vám za dnešok. Ďakujem aj ja. Ešte sa chce zapojiť niekto do diskusie? Pokiaľ nie, tak končím dnešné zastupiteľstvo a ďakujem za účasť.